V tomto videu vám ukážem, ako si môžete uhačkovať takéto čižmičky. Použila som vlnu značky Yarn Art Baby a háčik o veľkosti 4,5 mm. Na začiatok si uhačkujeme reťazku z 8 očiek. Do druhého očka od háčika spravíme jeden krátky stĺpik. Budeme pokračovať jedným krátkym stĺpikom do nasledujúcich 5 očiek. Do posledného očka spravíme 5 krátkych stĺpikov. Budeme pokračovať na druhej strane. Spravíme jeden krátky stĺpik do všetkých 6 očiek. Teraz si môžeme tento koniec vlny odstrihnúť. Spojíme do prvého krátkeho stĺpiku pevným okom. Uhačkujeme si dve retieskové očka do prvého krátkeho stĺpiku spravíme jeden polodlhý stĺpik. Do druhého spravíme dva polodlhé stĺpiky. Jeden polodlhý stĺpik budeme robiť do nasledujúcich 4 krátkych stĺpikov. Do nasledujúcich 2 spravíme po 2 polodlhé stĺpiky. 1. Do toho istého spravíme druhý polodlhý stĺpik. Takisto do ďalšieho. Jeden. Druhý. Do ďalšieho krátkeho stĺpiku spravíme jeden polodlhý stĺpik. A do nasledujúcich 2 znovu po 2 polodlhé stĺpiky.
Budeme robiť jeden polodlhý stĺpik do nasledujúcich 5 krátkych stĺpikov. Do predposledného krátkeho stĺpiku spravíme 2 polodlhé stĺpiky. A do posledného jeden polodlhý stĺpik. Spojíme do prvého polodlhého stĺpiku pevným okom. Uhačkujeme jedno reťazkové oko. Spravíme jeden krátky stĺpik. A jeden krátky stĺpik budeme robiť do nasledujúcich 7 polodlhých stĺpikov. Do ďalších 2 polodlhých stĺpikov spravíme po 2 krátke stĺpiky. 1, 2, takisto do 2. 1, 2 krátky stĺpik. Teraz budeme robiť 2 polodlhé stĺpiky do nasledujúcich 3 polodlhých stĺpikov. Takže 1, 2, 1, 2, a ešte do tretieho, 1 a druhý polodlhý stĺpik. Do týchto 2 polodlhých stĺpikov budeme robiť po 2 krátke stĺpiky. Teraz budeme robiť jeden krátky stĺpik do nasledujúcich 8. Do posledných 2 polodlhých stĺpikov budeme robiť znovu po 2 krátke stĺpiky. Spojíme do prvého krátkeho stĺpiku pevným okom. Uhačkujeme si 3 reťazkové očka. Budeme hačkovať dlhý stĺpik a len do zadného očka. Takto hačkujeme jeden dlhý stĺpik do zadných očiek dookola. Stretneme sa na konci. Prišla som na koniec. Uhačkovala som posledný dlhý stĺpik do zadného očka. Teraz spojíme do prvého dlhého stĺpiku pevným okom. Uhačkujeme 3 reťazkové očka. V tomto rade budeme háčkovať predný plastický stĺpik. Nahodíme vlnu, vpichneme do tejto medzery a obídeme ten dlhý stĺpik z vnútornej strany. Teraz znovu nahodíme vlnu a uháčkujeme ako klasický dlhý stĺpik. Nahodíme vlnu
Teraz budeme háčkovať okolo tohto dlhého stĺpiku. Čiže vpichneme do medzery. Obídeme dlhý stĺpik. A uhačkujeme dlhý stĺpik. Takto háčkujeme jeden predný plastický stĺpik okolo každého dlhého stĺpiku dookola. Stretneme sa na konci. Takže prišla som na koniec. Z vnútornej strany to vyzerá asi takto. Dokopy máme 34 predných plastických stĺpikov. Spojíme do prvého stĺpiku pevným okom. Uhačkujeme znovu 3 retieskové očka. Teraz budeme háčkovať jeden predný plastický stĺpik do nasledujúcich 11. Takže nahodíme. Prejdeme poza tento prvý stĺpik. A tak ako v predchádzajúcom kole, budeme robiť predné plastické stĺpiky. Dávame pozor, aby sa nám tento predchádzajúci rad do toho nezamotal, aby sme neprešli háčikom do toho radu. Takže druhý, tretí, štvrtý. Piatý. Spravila som 11 predných plastických stĺpikov. Teraz budeme zužovať túto prednú časť. Čiže budeme zhačkovávať 2 predné plastické stĺpiky do kopy. Ukážeme si to. Čiže nahodíme, prejdeme okolo jedného dlhého stĺpiku. Máme na háčiku 3 očká. Nahodíme a prejdeme cez prvé 2 očká. Necháme si na háčiku 2 očká. Znovu nahodíme a prejdeme okolo ďalšieho stĺpiku. Teraz máme na háčiku 4 očká. Nahodíme, prejdeme cez 2 očká. Zostávajú nám tu 3. Nahodíme a prejdeme cez všetky 3. Toto zopakujeme ešte 4 krát. Nahodíme, prejdeme cez jeden predný plastický stĺpik. Znovu nahodíme, prejdeme cez druhý predný plastický stĺpik. Trošku si to aj stiahneme, aby nám neostali veľké medzery. Tieto očka. Musíme to robiť trošku pevnejšie. Ešte raz. Zhačkujeme 2 dokopy.
Budeme teraz pokračovať jeden predný plastický stĺpik do nasledujúcich 11. Na konci nám ostanú ešte dva stĺpiky, ktoré potom zaočkujeme taktiež dokopy. Takže spravila som 11 predných plastických stĺpikov a tieto dva začkujeme dokopy tak, ako vpredu sme začkovávali. Čiže prejdeme okolo jedného stĺpiku, necháme si na háčiku dve očká a prejdeme okolo druhého stĺpiku. Tak a teraz spojíme do prvého predného plastického stĺpiku pevným okom. Takže uhačkujeme 3 reťazkové očka. Teraz budeme háčkovať jeden predný plastický stĺpik do nasledujúcich 10. Háčkovala som 10 predných plastických stĺpikov. Teraz 3 krát háčkujeme 2 predné plastické stĺpiky dokopy. Čiže prejdeme cez prvý a teraz prejdeme cez tento druhý. Znovu. Začkujeme dva dokopy. Dávame pozor, aby sme to robili na pevno, aby nám neostávali potom diery. Teraz budeme robiť jeden predný plastický stĺpik až na koniec. Malo by ich byť 12. Uhačkovala som 11 predných plastických stĺpikov. Ten posledný, 12. Uhačkujeme vlastne okolo tohoto stĺpiku. Spojíme do prvého predného plastického stĺpiku pevným okom. Znovu uhačkujeme 3 reťazkové očka. Budeme robiť jeden predný plastický stĺpik do nasledujúcich 9.
Máme 9 predných plastických stĺpikov. Teraz háčkujeme znovu 2 dokopy. Do jedného predného plastického stĺpiku. Teraz uhačkujeme jeden predný plastický stĺpik. A znovu zhačkujeme tieto dva dokopy. Teraz nám zostáva urobiť ešte 11 predných plastických stĺpikov do konca. Takže prišla som na koniec. A znovu spojíme do prvého stĺpiku pevným okom. Uhačkujeme 3 reťazkové očka. Budeme háčkovať znovu 9 predných plastických stĺpikov. Keď sme uhačkovali 9. predný plastický stĺpik, teraz budeme znovu zhačkovávať 2 dokopy. A ešte raz. Znovu zhačkujeme 2 dokopy. Tak to bolo vlastne, týmto sme ukončili uberanie očiek v prednej časti papučky. Pokračujeme jedným predným plastickým stĺpikom až na koniec. Spojíme do prvého stĺpiku pevným okom. Teraz budeme meniť farbu. Nahodíme novú farbu. Zatiahneme. Môžeme si túto pôvodnú vlnu odstrihnúť a konce zviazať. Uhačkujeme si 3 reťazkové očka. Teraz budeme robiť zadný plastický stĺpik. Nahodíme si vlnu do tej istej medzery, ako by sme robili predný plastický stĺpik. Budeme robiť ten zadný s tým, že vpichneme do tej medzery z vnútornej strany. Obídeme tento stĺpik. Nahodíme si vlnu. Vytiahneme.
Máme tu tri očká na háčiku a háčkujeme teraz klasicky ako dlhý stĺpik. Nahodíme z vnútornej strany, píchneme do medzery, obídeme tento stĺpik, vytiahneme vlnu a háčkujeme ako dlhý stĺpik. Takto robíme tieto zadné plastické stĺpiky dookola. Malo by ich byť dokopy 21. Máme spravených 21 zadných plastických stĺpikov. Z tejto strany vidíme v podstate len tieto uzlíky. Tie stĺpiky sa nám vytvorili vo vnútornej strane. Robíme to kvôli tomu, že potom budeme vlastne ohýnať tento biely vrch topánočky smerom von. Takže spojíme do prvého pevným okom. Uhačkujeme tri reťazkové očká. Teraz budeme robiť klasické dlhé stĺpiky. Takže stretneme sa na konci, kde budeme mať 21 dlhých stĺpikov. Prišla som na koniec. Spojíme do prvého stĺpiku pevným okom. A znovu tri reťazkové očka. Budeme robiť jeden dlhý stĺpik do nasledujúcich 10. Takže máme 10 dlhých stĺpikov. Do ďalšieho spravíme 2 dlhé stĺpiky. Čiže budeme mať v tomto rade o jeden dlhý stĺpik viac. Teraz robíme znovu jeden dlhý stĺpik až do konca. Spojíme do prvého dlhého stĺpiku pevným okom. Teraz uhačkujeme jedno reťazkové oko. Krátky stĺpik do prvého dlhého stĺpiku. Uhačkujeme tri reťazkové očká. A krátky stĺpik do rovnakého očka. Takto budeme vytvárať tento dierkový vzor. Preskočíme nasledujúce očko a do ďalšieho spravíme znovu krátky stĺpik. Tri reťazkové očká a krátky stĺpik do toho istého očka. Znovu preskočíme ďalšie očko, do ďalšieho krátky stĺpik,
3 reťazkové očka a krátky stĺpik do toho istého očka. Takto pokračujeme až na koniec. Jedno očko preskočíme, do nasledujúceho krátky stĺpik, 3 reťazkové očka a krátky stĺpik. Stretneme sa na konci. Spravili sme dokopy 11 týchto oblúčikov a teraz spojíme do prvého krátkeho stĺpiku pevným okom. Do tohoto prvého oblúčiku spravíme znovu pevné oko. Umačkujeme jedno reťazkové oko, krátky stĺpik do oblúčiku, 3 reťazkové očka a krátky stĺpik znovu do toho oblúčiku. Pokračujeme rovnako do druhého oblúčiku, krátky stĺpik, 3 reťazkové očka a krátky stĺpik. Znovu krátky stĺpik, 3 reťazkové očka, krátky stĺpik do toho istého oblúčiku a takto pokračujeme znovu až na koniec. Spravili sme posledný oblúčik, spojíme do prvého krátkeho stĺpiku pevným okom a môžeme odstrihnúť vlnu. Ukončíme. Teraz môžeme vlastne ohnúť tento vrch na druhú stranu. A to panočku máme hotovú. Tieto konce poschovávame. Háčikom dovnútra zauzlíme, aby sa nám nevytiahli. Rovnakým spôsobom uhačkujeme aj druhú topánočku. Čižmičky si môžete ozdobiť takouto mašličkou alebo gombíkom.